Tak ahojte, traders. V dnešnom videu bude vidieť na veľmi zaujímavá téma. Tá téma sa bude volať, ako volume profil nefunguje. Takže s odstupom času dneska môžem povedať to, čo sa ja učil v podstate pred 3 rokmi na slovensko-českej scéne, tak môžem povedať, že nefunguje. Mne samému to nefunguje, možno sa niektorí nájdu, ktorým to funguje. Poprosím vás do komentáru, mi môžete niečo napísať, pokiaľ sa mýlim, ale dneska budem vychádzať len z logiky veci, prečo si myslím, že ten volume nefunguje a čo je vlastne prezentované na slovensko-českej scéne a prečo tak veľa traderov práve zlyháva. Samozrejme, že volume nie je žiaden zlatý grál a samozrejme je to veľmi dobrý indikátor a veľmi dobrá pomocka na to, aby sme vedeli s pravdepodobnosťou počítať, kam ten trh pôjde alebo kam ten trh, kde ten trh sa bude respektíve otáčať. Takže, bude prvá situácia, budeme tu mať v podstate nejakú rotáciu a z tej rotácii vyrazíme dole. Z tej rotácii vyrazíme dole a zakreslíme si tú rotáciu. Samozrejme, že v tej rotácii bude v podstate najväčší volume. Pokiaľ by sme ten volume si zakreslili, tak ten volume by zrejme vyzeral takto. Tu by bol najväčší volume, samozrejme tu by bol možno nejaký menší a tak ďalej. To som zakreslil troška krivo, takže sa posnažím to zakresliť krajšie. Takže ten volume profil bude vyzerať nejakým takýmto spôsobom. Tu bude najväčší volume a tu môžu byť nejaké menšie volume a tak ďalej. Trošku nás nie je zaujímavé. Zakreslíme si v podstate výpok. Výpok nám hovorí o tom, je to volume point of control. To znamená, že v tomto dni bol najväčší volume zobchodovaný práve v tejto oblasti, kde je tá červená čiara. A to nám hovorí v podstate o férovosti ceny. Takže ako je vlastne prezentovaný ten volume na Slovensku, respektíve na Slovensku a Česku, takže pokiaľ ten trh sa otáča smerom hore, tak ja som napríklad vyučený, že v podstate práve tu chcem naskočiť sell limit a stopka ide nad v podstate túto rotáciu. A tu prichádza vlastne tá logika, alebo z akej logiky vychádzame. Mne to nikdy nikto nevysvetlil, ani som nevedel, prečo tam mám ísť. Lebo je to nejaký muster. A pokiaľ my budeme tradovať podľa mustrov, tak si musíme uvedomiť, že burza sa neriadi podľa žiadneho mustru. Burza sa riadi podľa peňazí. Takže pokiaľ my sa naskočíme s celými, tak to bude to najlúpejšie, čo môžeme spraviť. Prečo? Lebo tu je tá cena odmietnutá a ten trh letí raketovo hore. Pokiaľ by sme to sledovali v live, tak by sme museli vidieť, či sa tu tvoril volume. A tam nechcem zachádzať. Takže zachádzame to, že v podstate ako som bol vyučený, ako sa to učí v podstate na slovensko-českej scéne, ale samozrejme v Nemecku a takisto aj v Rakúsku, možno na Čiasku, v podstate všetko free, na YouTube to môžete sa dopatrať tieto informácie, ktoré samozrejme, že nemajú s tradingom, s profesionálnym tradingom nič spoločné. Takže keď vychádzame z logiky veci, pokiaľ v tejto oblasti mali sme silných predácov, mali sme tam veľké inštitúcie, mali sme tam nejaké banky, ktoré ten trh stlačili dole, tak to nám hovorí o tom, že prečo pokiaľ sa trh otáča naspäť, prečo by tie banky alebo tie inštitúcie opäť mali byť v tejto časti a prečo by si nemali zisky vybrať a prečo by už nemali byť z trhu von. Ako z logiky veci, pokiaľ si ty nejaký hedge fund manager a ty so svojimi kolegami v inštitúcie tú cenu stlačíte smerom dole, stlačíte ju smerom dole a máte tu krásne zisky, tak prečo si tie zisky stade nevyberieš? No ja ti odpoviem prečo, lebo tie zisky si stade vyberieš. A ty si práve tie zisky budeš vyberať práve v tejto oblasti, tu si ich budeš vyberať a ako môžeš vidieť, že tie zisky budú vybraté? Ja ti niečo prezradím. Pokiaľ ty v podstate na 5-minútovej sviečke uvidíš, že tá sviečka ide op, ďalšia 5-minútová sviečka a ešte lepšie ako ide už tretiu, tak to môžeš si byť istý, že tam si títo borci už vyberal svoje zisky. Lebo pokiaľ títo borci, tieto veľké inštitúcie predávali, tak oni samozrejme tú pozíciu musia potom kúpiť. Čiže tu predám a nižšie kupujem. Ako náhle ja kupujem, tak kupujem do trhu a tým potom vznikajú tie zelené sviečky. Čiže to ja môžem vidieť, že títo borci sú z toho trhu vonka. Tak mi jednoducho teraz ty prosím ťa vysvetli, z akej logiky chceš ty tu naskakovať a opäť chceš ísť
smerom, prečo ty chceš ísť jednoducho stať je to short dole. Ja nevravím, že nemôže byť short. Pokiaľ ten short ti vyjde, tak to bude len šťastná vec. A ďalšia vec. Opäť môžeme vidieť a hrať to na likviditu. Teraz je veľmi dôležité, že buď to hráš ty ako trader z likvidity, alebo do likvidity. A teraz si môžeme uvedomiť, pokiaľ títo borci, ktorí tu na si vybral svoje zisky, tak tu samozrejme, že nebudú, ale kto bude tam retail. A na čo slúži retail? Retail obchodníci slúžia na to, aby dotvárali likviditu v trhu. Takže pokiaľ tu môžeme vidieť vo footprinte alebo orderbook, či sa tam tu niekto bude pozicionovať, či bude budovať svoju pozíciu. A pokiaľ bude budovať svoju pozíciu a bude chcieť vyšartovať smerom hore, tak buď si istý, že kam až pôjde, aby tú pozíciu mohol predať. Kam podľa teba pôjde? No podľa mňa určite pôjde práve do tejto oblasti a tú oblasť prerazí preto, aby jednoducho mohol tie pozície predať. A ty pokiaľ tu máš sell limit a tu máš svoju stopku, tak samozrejme dostaneš poriadnu pálku a ostane nakoniec veľmi smutný. Takže toto je v podstate prvá situácia. Môžeme si pozrieť ďalšiu situáciu. V podstate, keď máš nejaký monthly profil a takto to vyzerá na monthly, takto to vyzerá na monthly, takto je to monthly. A títo borci si v podstate spravia OK, tu je moja zóna, tu je moja zóna a tu je moja zóna. Ja nevravím, že nemôže byť, ale naozaj si myslíte, že takto ľahko to funguje? Uvedomte si, že každý jeden vidí tieto volumové kopce, každý jeden ich vidí. A je to prezentované v podstate tak, že OK, ideme sem, ideme dole, OK, keď vyjdeme, znova sa vraciame sem, tu ideme long, tu ideme short, opäť long, prejdeme, vraciame sa, opäť long, do tejto, vlastne to short sem, a tak ďalej, tak ďalej. Naozaj si myslíte, že toto môže fungovať? Keby toto fungovalo, ten volumový monthly profil si môžeš v podstate stiahnuť aj zadarmo. Ale takto to bohužiaľ nefunguje, lebo to by tradoval v podstate každý. A jedna veľmi pekná situácia, kde v podstate ti z logiky veci vysvetlím, že ako to naozaj funguje, tak si môžeme... Načrtne si, máme nejaký trh, v podstate môže ísť tak, top, sme teraz tu. Načrtneme si v podstate volume profil, pardon, a volumový profil môže vyzerať nejakým takýmto spôsobom, v podstate tu bude mať menší profil, tu bude samozrejme najväčší profil, tu už nebude nič. Nazorníme si VPOC, sme sa naučili, to je volume point of control, to znamená, že tam najviac zapomnetelný volume v tejto oblasti. A teraz, čo robia v podstate tí viezdní tradery, alebo ako je to prezentované, tak práve keď sme v tejto oblasti, tak čo my spravíme? Dáme si sem buy limit a stopku možno po toto. A teraz mi vysvetli, z akej logiky veci by si chcel v podstate tedy nakupovať na výpok. Chcel by si ty ako obchodník nakupovať na tie najférovejšie ceny? Takže povieme si niečo. Výpok je férová cena. Výpok je balans. To znamená, že my ako tradery tu nakupovať nechceme. Respektíve ja ako trader tu nakupovať nechcem. Prečo nechcem tu nakupovať? Preto, lebo tá cena je balans. To znamená, že sme v rovnováhe. A pokiaľ tento trh príde, práve sem, tak prečo, z akej logiky veci by mal niekto nakupovať na tie najférovejšie ceny? Ja vám teraz niečo vysvetlím. Teraz uvedome si, že v podstate si nejaký predávač auta, alebo jednoducho predávač auta, má svoju firmu, má svoj biznis a v podstate začneme. A ešte si niečo zakreslíme. Zakreslíme si value ara, ktorá je pre nás veľmi dôležitá. Value ara low a povedzme value ara high. A my teraz prakticky začíname
my si povieme, že dobre, na nákup je veľovara low, super cena. Lebo prečo? Lebo tá cena je nízka. Takže ja pokiaľ som obchodník, tak toto je pre mňa, toto sú pre mňa veľmi, veľmi dobré ceny. A v podstate, ako sa blížim ku výpoku, tak tu už tá cena pre mňa na nákup nie je dobrá. Prečo? Preto, lebo pokiaľ ja kúpim nejakú Škodovku Octaviu za 1000 eur, je to tá férová cena v podstate pre všetký prejaký okruh ľudí, ale pre mňa ako nakupujúceho, alebo pre mňa ako nejakého biznismena je tá cena veľmi zlá. Lebo kde ja môžem predať, keď nie na férovej cene? Takže uvedome si, že pre mňa je tá cena dobrá práve v tejto oblasti, vo value ara low. To je pre mňa tá cena, kde je tá hodnota v podstate nízka a pre mňa ako nakupujúceho je tá cena veľmi lákavá. Prečo? Lebo ja pokiaľ nakúpim v tejto oblasti, tak môžem ju predať na výpoku. Komu ju predám? No predsa ľuďom, lebo ju predám za férovú cenu, takže to je super. Takže moje prvé zisky si vybrám na výpoku, na férovej cene a keď budem ešte chytrejší, tak tú cenu budem držať, až keď neprídeme po value ara high. To znamená, tá cena bude najlepšia na predaj. Tá cena bude veľmi dobrá na predaj. Takže keď už si teraz pochopil, že ako v podstate funguje princíp burzy, ako to všetko funguje, tak mi povedz, prečo niekto chce obchodovať na výpoku. Prečo tu si dá niekto buy limit a tu si dá svoju stopku. Prečo? Takže rozumieme v podstate nejakomu princípu burzy, rozumieme tomu, čo je tá fairová cena, čo je to veľuara low, čo je to veľuara high. V podstate celá veľuara nám hovorí o tom, že je tam zobchodovaných 70% obchodov celého dňa. A veľuara low je veľmi pre nás dobrá fairová cena na nákup a veľuara high je samozrejme veľmi dobrá cena na predaj. Takže v podstate je to asi všetko, čo som chcel povedať. Toto video myslím, že bude mať svoju pridanú hodnotu. Momentálne sa nachádzame pri 12 minútach, takže som s ním veľmi spokojný a budem veľmi rád, pokiaľ mi dáš na ňo feedback a budem veľmi rád, pokiaľ mi napíšeš, či si jednoducho tomu videu pochopil a či si pochopil, o čom je ten volume profil a ktoré sú v podstate veľmi výhodné zóny pre nás a čo je to výpok a tak ďalej. Takže ja ti krásne ďakujem za pozretie tohto videa, ešte viac ti poďakujem, pokiaľ dáš like, pokiaľ dáš odber a prajem ti krásnu nedeľu. Tak čauko.